Ak si robíte plány na víkend, tak so mnou nepočítajte, nebudem tu. Bola na rande milionár. Že ja nemám takéto šťastie. Kde je môj otec? Spadol a udrel si hlavu. Stratil pamäť. Už sem nechoďte. Nikdy v živote som nikoho tak neľúbila. To je ešte pred tou nehodou. Nespomínaš si? Rozmýšľal som, že by som sa s ňou mal oženiť. Ty si ho spávaš? Ak sa k nemu ešte raz priblížiš, budeš to ľutovať do konca života. Dávaj si na mňa pozor. Ešte ti môžem spraviť do života peklo. Rodinné prípady. Dnes o 17.55 na Markíze.